Keď som začínal, bol som idealista. Hlupák s odznakom a snami o tom, že raz zmeníme toto mesto. Myslel som si, že každý prípad, ktorý vyrieším, je malý krok k lepšiemu svetu. Ale pravda? Pravda je, že na každej ulici je ďalšia krysa, ktorá čaká na svoje miesto. Odrežeš jednu hlavu a narastú dve ďalšie. A tí, čo by mali strážiť poriadok, sú len iný druh zvery. Lepšie oblečení, s lepšími rečami, ale rovnako hladný pomoci a po peniazoch. Ak by sa môjho konania dožil otec, myslím, že by ma sám posadil do väzenia. Nemocnice zažívajú čoraz väčšiu krízu. Odborníci hlásia výskyt novej, neznámej epidémie, pri ktorej pacienti padajú do kómy. Nemocnice sú preplnené a pacienti sú uložení na chodbách. Čo je príčinou, nie je zatiaľ známe. Prezident vo verejnom prejave vyzýva ľudí, aby zachovali pokoj a nepodliehali panike. Odborníci bijú na poplach a pripomínajú ľuďom vážnosť situácie. Nemocnice Nemáš oheň? Nechceš dnes večer spoločnosť? Prosím ťa, chod domov. Prosím, aspoň by sa mohol na ňu niekto pozrieť. Veď je to len dieťa, to nemôžete urobiť výnimku. Čo robíš do piče? Prepačte. Aké prepačte? Celý som zasratý. Dám si klasiku. Prepač, dnes mám hrozný deň. Vôbec sa neviem sústrediť. Kvôli ľudské? Nezlepšuje sa je to? Práve, že je to horšie. Už neviem, čo mám robiť. Lôžko. Zohnala si? Všade je plno. Mami, asi by si to nepochopila, ale vybavil som ti miesto. Ja postaram sa o teba. Všetko bude v poriadku, vidíš. Všetko bude v poriadku. To bolo tesné. Sanitka im už začala kolabovať. Keby ste čakali ešte pár minút, tak sa tu teraz už nemáme o čom baviť. Ďakujem, pán doktor. Naozaj mi nebolo všetko jedno. Nebojte sa, pán detektív. Ešte budete mať dosť príležitostí sa mi odvďačiť. Viem vám ešte nejako pomôcť. Nie. Už aj tak toho robíš dosť. Drž sa. Ďakujem. A tak som sa musel prispôsobiť. Viete, ako to chodí. Najprv to bol len malý ústupok. Prijatá obálka, prehliadnutý dôkaz, správna výpoveď na nesprávnom mieste. Hovoril som si, že to robím preto, aby som prežil. Že aspoň môžem ešte niečo kontrolovať. Ale čím viac som bol do toho namočený, tým menej som si pamätal, kde som prekročil hranicu. Až som si jedného dňa uvedomil, že tá hranica neexistuje. A nakoniec ťa ten svet vypluje. Tak, ako to spravil so mnou. Pán detektív. Rozmýšľal som, čo je s vami. Tak čo, vybavené? Tichšie. Nebojte sa, o tomto čase tí chudáci spia.
Miesto vašej mamy nezachráni tisícky ďalších, ktorí sa nedostanú do nemocnice. Vás sa to netýka. Ani si neskúšajte to vaše svinstvo moralizovať. Prišiel som vám iba povedať, že dôkazy sú vyriešené. No vidíte, pán detektív. Ani to nebolelo. To je chuj. Dobrý večer. Prepáčte, nechcel som vás vystrašiť. Cigaretu? Nie, ďakujem, ja fajčím iba slimky. Skúste nemocnicu svätého Martina. Pre ľudsku. Možno tam pre vás máme miesto. Určite by sme sa dohodli. Ďakujem. Ahojte. Pred chvíľou zaspala. Ďakujem ti. Ako to zvláda? Skoro celý deň prespala. Nejak sa to ale nezlepšuje. Nechápem, čo to chytila. Nemáš si čo vyčítať. Robíš maximum. Snáď sa z tej nemocnice konečne zajtra ozvú, lebo toto nie je normálne. Vlastne, dnes som stretla takého chlapíka. Hovoril, že v nemocnici svätého Martina ešte majú nejaké voľné miesta. A že by sa vedel za ľudsku prihovoriť. Vidíš, pravela som. Za pokus to určite stojí. Bol dosť divný. Ale asi nemám na výber. Prosím vás. Čo ti poviem? Prepáčte, prosím vás, potrebujeme pomoc. Moja dcerka je veľmi zlá. Počkaj chvíľočku, ťa. Máme plno, musíte ísť inám. Naozaj vás Kamenický je prosím. na oddelení. Hej. Samozrejme. Počkajte. Zdravím vás. Veľmi sa s vami teda dohodnúť nedalo. Povedali vám, že sme plní, čo? Ako každá nemocnica v meste. Ešte je tu jedna možnosť. Poďte so mnou. Nezvyknem to robiť. Prosím? Že nezvyknem takto cudzím ľuďom vybavovať lôžka v našej nemocnici. Ale na vás ma niečo zaujalo. Presvedčili ste ma. Ďakujem, že ste sa za nás prihovorili. To nestojí za reč. My sa o ňu už postaráme. Chutí vám ten flank? Naliem vám ešte trocha červeného? To vážne nemusíte, ja chcem ísť ešte za ľudskou. Netrápte sa. Aj tak je napojená na infúziách. Nič by z vás nemala. Na zdravie. Na zdravie. Dnes nejak nestíhaš. Kde máš Aďu? Daj mi klasiku. Neviem, kde sa zajebáva. Nestíham to tu a zákazníci už pičujú. Sa môžem rozlúčiť s tringeltami. Počúvaj, ona nie je jedna z tých, ktorá zvykne vynechávať smeny, nie? No práve, že nie. Ale už 3 dní nikomu nedvíha telefón.
A samozrejme, robiť sa nikomu nechce, takže mňa tu môže aj jebnúť. Vieš čo? Daj mi jej adresu. Dobrý večer. Detektív Havran. Býva tu, prosím vás, Adriana Holčíková. Áno, býva, ale už pár dní sa tu neukázala. Stalo sa niečo? Kedy naposledy ste ju videli? Asi pred 3 dňami. Má chorú dcéru, celú noc sme jej menili obklady. Ráno ju mala vziať do nemocnice, odtedy som ju ale nevidela. Do nemocnice? Ale veď všetko je plné, nie? Vraj jej niekto vybavil miesto v nemocnici svätého Martina. Kto? Spomínala nejakého divného chlapa. Viac ale o ňom neviem. Vraj má nejaké známosti na oddelení. Viete čo? Tu je moje telefónne číslo. Ak by niečo, pokojne sa mi ozvíte, dobre? Pekný večer. Pekný večer. Čo to máte za zvyk chodiť v noci na návštevu? Prišiel som nevhod? To je už jedno. Zobudili ste ma. No nestojte v tej zime, máme plné nemocnice. Zabudli ste? Poďte ďalej. Vlastne som sa neplánoval dlho zdržať. A poďte. Potrebujete drink. Sadnite si. Tak čo vám opäť nedalo spať, pán detektív? Nepoznáte ešte niekoho, kto vie okrem vás vybaviť miesto vo vašej nemocnici? Tak pokiaľ viem, na našom oddelení ide všetko cezo mňa. Ale nepochybujem, že aj ostatní primári majú podobné výhody ako ja. Nebodaj máte ďalšieho pacienta. To nie. Iba ma zaujíma, ako dokáže bežný človek dostať svoje dieťa do preplnenej nemocnice. Tak spôsobov je veľa. Aby som napríklad vybavil miesto ja. Mamička by musela byť pekná. Svet nie je dobré miesto. Nikto nerobí nič pre druhých, pokiaľ z toho sám niečo nemá. Váš otec bol tiež policajt. Však. Veľa som o ňom počul. Ja som mal prísneho otca. Nikdy ma nepochválil, nepodržal. Ale viete, čo ma to naučilo? Pomôž si, človeče, aj Boh ti pomôže. Tak potom prečo ste v zdravotníctve? Tam máte pomáhať skôr druhým ako sebe, nie? Negroni. Môj obľúbený drink. Najskôr pocítite sladkosť vermutu, no neskôr to prebije horkosť Campari. Tak je to so všetkým. Nič nie je dobré, ani zlé. Nie sme v rozprávke. Na to som sa ale nepýtal. Keď je ľuďom najhoršie, dajú sa ľahko ovládať. Mám rád moc. A podarilo sa vám ju získať? Každopádne, potreboval by som vyplatiť zvyšok, tak ako sme sa dohodli. Aha. Za dobre odvedenú prácu vždy rád zaplatím. Ak chcete fajčiť, tak na terasu. Adriana, si v poriadku? Čo sa stalo?
Ja neviem, nič si nepamätám. Pán detektív, čo sú to za spôsoby chodiť ľuďom po pivniciach? To ste si fakt mysleli, že vám toto prejde? Nič zle som neurobil. Potrebovala pomôcť a ja som jej pomohol. Moja pomoc niečo stojí. Si obyčajný perverzný bastard, čo sa hrá na doktora. Ak je to váš názor, nech sa páči. Zoberte ma na policajnú stanicu. No jasné. Aby si sa z toho vylízal cez svojich kamošov. Váš otec by to určite neurobil. Máš pravdu. On nie. Dnes som dostal výpoveď. Dôvodov na to mali dosť. Našli niekoho, kto je zatiaľ spravodlivý. Kto sa postaví za dobro pre všetkých a nie sám za seba. Ako ja kedysi. Ale svet je ku každému rovnako krutý. Aj k tým, čo ho pomáhajú budovať. Tak tu teraz sedím. V kancelárii, ktorá už nie je moja. V meste, ktoré už nie je moje. Rozmýšľam. Bol by zo mňa lepší človek, keby som sa nikdy neprispôsobil? Keby som šiel rovnakou cestou ako otec? Možno. A možno nie.